aj príjemný návrat v čase, tak sme tu s novou jarnou sériou. Môže priniesť inšpiráciu. Toto len zub času môže urobiť. Dobre, že ste prišli, lebo ja som to chcel už na budúci mesiac doškrabať. A nápady. Viem, čo sa skrýva pod tou špinou a pod tým nánosom prachu a tak ďalej. To drevo bude krásne. Na čo myslíte, čo to môže byť? Na chalupe. V nedeľu o 16:55 na Jojke.